Za mňa posledná vec, a to je to, že na tlačovke ešte vlastne počas týždňa si hovoril o tom, že by sme potrebovali zmeniť nejakú tú slovenskú mentalitu, a bolo presne toto to, čo si vlastne hovoril, o čom si hovoril? Áno, a som rád, že si sa na to spýtal, pretože ja chápem to, že veľa ľudí vníma ten celosvetový futbal, aký sa uberá, vníma to tak, že asi my ešte nie sme tam, ale ja by som rád zmenil to, že tí chalani, keď sa na nich pozriete, ja ich mám možnosť vidieť každý na tréningu, ja viem, čoho sú schopní, a viem, čoho sú schopní s takouto fanúškovskou podporou, takže ja by som už vyzvihol proste celú našu krajinu, pretože dneska sme stali všetci na jednej strane, fanúškovia boli fantastickí od prvej minúty. A musíme zmeniť naše slovenské myslenie. Už nemôžem mysleť, že sme malá krajina. Nech nás všetci takto vnímajú ostatných. Môžu. Ale my si musíme veriť. A verili sme si dneska, ukázali sme to. Macajko chutil teda? Chutil, veľmi dobre. Zaskakali sme sa. Ešte by ma zaujímalo to, že pred turnajom sa viac hovorilo o tom, že by sme mohli sa pomeriť skôr s Ukrajincami a s Rumunmi a uvidíme, čo proti Belgicku. Je toto taký nádherný a dobrý odkaz pre všetkých, že čo vlastne ste dokázali a aký signál ste vyslali pre všetkých? No, ja by som povedal, že vyslali sme ten signál sem, týmto divákom, našim rodinám a takisto, ktorí nás podporovali celú kvalifikáciu a nemohli sem prísť. A tí, čo hovorili niečo, to je ich vec, ja to také veci nebudem riešiť. Ja som hral hlavne pre tých ľudí, čo prišli, a pre svoje rodiny. Sme to hrali. Ivan, aký je to pocit dať gól na Eure? Predsa len, nie každý deň sa dáva gól na Eure. Skvelý, určite skvelý pocit. A teraz sa hlavne teším z tých 3 bodov a myslím si, že je túto vec, že som dal gól na Eure, docení možno až tak neskôr. Teraz si to až tak úplne neuvedomujem.